Vítajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo degustátor. Každý má v živote nejaké povolanie. Napríklad Mišov otec je stavebný inžinier. Mišova matka pracuje na nejakom úrade a Mišov detko, ten bol všetko. Pirát na drevenej lodi, pilot v prvej svetovej vojne, kozmonaut, kuchár, degustátor. Degustátor? Čudoval sa Mišo. V starovekom Egypte bolo mojou úlohou ochutnať každé jedlo skôr, než ho zhamkala vládkyňa Kleopatra. Geniálne, to budem aj ja. Mišo Štátor. Hneď začal uvažovať o špecializácii. Najlepšie je byť degustátorom zmrzliny. Veď je na to ten správny čas. Leto. Zmrzlina sa dá nájsť všade. Zistí, ktorá je najchutnejšia a potom bude mňamkať už len tú. Možno ju odporúči aj detkovi. Okamžite sa ponoril do mrazničky a začal hľadať sladkú pochúťku. Lenže to vôbec nebola ľahká práca. Nachádzalo sa tam všeličo. Mrazené kuracie mäso, hrášok, zelené fazulky, mušle, ryba, a zmrzliny nikde. Katastrofa. Rodičia si neplnia svoju základnú úlohu. Zadovážiť mu lahôdky. Čo teraz? Vreckové minul hneď, ako ho dostal, takže do zmrzlinárne ani do supermarketu ísť nemôže. Požičať si peniaze? Od koho? Detko si zo svojej penzie dokáže kúpiť iba staré, vyriešené krížovky na blšom trhu. Je očividné, že nemá podmienky na svoje nové povolanie. Teraz mu je asi jasné, prečo otec každý večer pred obrazovkou hromží, že je svetová kríza. Co sa viem? Zabedákal rozčarovane. V tom k nemu dokrývkal detko s hrncom plným akejsi
podozrivej zmesi. Nech sa páči, prvá prijedna zmrlina. Osobne som ju pripravil. Mišo najprv nedôverčivo zazeral na detka, ale potom schytil drevenú varechu a začal chamtivo chňúpať. Chutilo to ako pokazený špenát. No nevadí, nejako sa začať musí. A po niekoľkých hltoch sa Mišo vzdal ochutnávky. No to sa predsa nedá jesť. Hrôza najstrašnejšia. Gratulujem, práve si sa stal vynikajúcim degustátorom. Kleopatra by ťa určite zamestnala vo svojom paláci. Bol by si mojím dôstojným nástupcom. Mišo iba pokrčil plecami a uvedomil si, že nie každý deň v práci je báječný. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Musia ľudia pracovať. Aké zamestnanie poznáte? Ktorá zmrzlina je najchutnejšia? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania